Vítajte pri sledovaní premiérového vysielania Račianskeho magazínu. Dnešná relácia je venovaná rozpočtu. Novinky sa dozvedia aj psíčkari a milovníci filmu. Nuža dámam, ktoré plánujú plesať, pomôžeme pri výbere šiat. Začína sa Račiansky magazín. Hneď na úvod máme pre obyvateľov Rače pozitívnu správu. Poslanci schválili rozpočet na rok 2012. Nesie sa v znamení investícií do mestského majetku. V polovici decembra minulého roka schválili poslanci miestneho zastupiteľstva Bratislava Rača rozpočet na rok 2012. Starosta Peter Pilinský je s ním spokojný. V prvom rade chcem poďakovať poslancom za podporu s predstaveným rozpočtom. Myslím, že mestská časť má na tento rok schválený rozpočet, ktorý počíta s rozvojovými vecami, takže myslím, že to je jeho takou najsilnejšou stránkou, že počítame konečne aj s nejakými rozvojovými vecami a nie len nejakými udržiavacími prácami. Tvoriť rozpočet v čase krízy a všeobecného nedostatku finančných zdrojov je veľmi náročné. Veľmi ťažké v čase krízy niečo predvídať na 100%. Jednoducho naše konanie je nastavené tak, že sme pripravení reagovať na zmeny, ktoré nám jednak pripraví celoslovenská ekonomika, jednak na zmeny, ktoré sa prejavia konkrétne v našich príjmoch. My sme pripravení s týmito problémami bojovať. S akým rozpočtom bude teda Rača tento rok hospodáriť? Výška príjmov a výdavkov celkom je 7,2 milióna eur, čo je tak približne na úrovni predchádzajúceho roku. Pričom v tejto sume sú zahrnuté aj kapitálové príjmy a výdavky a sú zahrnuté aj finančné operácie v podobe komerčného úveru. Starosta Peter Pilinský má v prioritách na rok 2012 jasno. Jedným z takých hlavných projektov je rekonštrukcia amfiteátra v Knižkovej doline, kde by sme chceli vytvoriť voľnočasovo oddychové centrum nielen pre Račanov, ale aj pre širšiu Bratislavu. Tešiť sa môžu najmä škôlkári. Chceme zrevitalizovať naše predškolské a školské zariadenia. V tomto roku sme riešili opravu a zateplenie striech na základnej škole Tbiliskaj, novú kotolňu, ktorá je ekologickejšia s nižšou spotrebou plynu na Hubeného ulici a v tomto trende by sme samozrejme chceli pokračovať aj v tomto roku. V mnohých kapitolách museli poslanci výrazne škrtať. Oproti teda predchádzajúcim rokom sa najviac ubralo na externých právnych službách. Ubralo sa napríklad aj na propagácii mestskej časti. Tam sme naplánovali minimálne 20% úsporu. Ubrali sme aj na kultúre. Takže toto sú také tri najväčšie položky, kde sme nejakým spôsobom museli škrtať. Našli sa však aj oblasti, do ktorých sa rozhodli poslanci zainvestovať viac ako v minulých rokoch. Navýšili sme položku na likvidáciu čiernych skládok, rovnako sme navýšili kapitolu na opravu miestnych komunikácií, ktoré má v správe mestská časť Bratislava Rača. Rozpočet prešiel hladko, ale objavili sa témy, o ktorých sa diskutovalo najviac. A najväčšia diskusia bola ohľadom výdavkov na administratívu a samotný chod miestneho úradu, kde sme dúfali, že dôjde k určitému zníženiu. Žiaľ, nestalo sa tak. Výdavky zostali na približne rovnakej úrovni, ako boli v minulom roku, napriek tomu, že došlo k určitému prepušťaniu na miestnom úrade. Čo tam ja vnímam ako najväčší nepomer je práve výdavky na administratívu a samotný chod miestneho úradu, ktoré by podľa môjho názoru mali byť nižšie. Rača by chcela v roku 2012 myslieť najmä na budúcnosť, no výrazne ju ťažia hriechy z minulých období. Stále musíme mať na pamäti aj to, že v mestskej časti Rača stále hrozia nejaké prehraté súdne spory z minulosti, nielen z predchádzajúceho volebného obdobia, ale ešte aj spred 5-10 rokov. Na aký rok sa teda môžu Račania tešiť? Ja verím, že rok bude dobrý. Zaklopem si na drevo pre istotu. Máte doma psa? Ak áno, tak v novom roku zaplatíte za svojho miláčika o pár eur viac. Poslanci totiž rozhodli o zvýšení dane za psa. Najviac stúpla suma za psa chovaného v rodinnom dome. Kým v lani za neho majiteľ odviedol do mestskej kasy 3,30 eur, tento rok nechá v pokladni celých 10. Netreba sa pozerať na to iba z matematického hľadiska, ale to absolútne číslo 10 eur v
porovnaní s ostatnými mestskými časťami naozaj je primerané. Zvýšenie dane bolo nevyhnutné. Vychádzali sme z určitého zreálnenia výdavkov s príjmami a pritom sme porovnávali sadzby daní v okolitých mestských častiach. Môžem povedať, že aj po tom zvýšení stále zostávajú tie sadzby medzi tými nižšími. Ku koncu roka 2011 bolo v Rači 1538 registrovaných psov. Zatiaľ nie je jasné, ako sa toto číslo zmení po aktuálnom zvýšení dane. Na to, aby sme ich odhlásili z evidencie, budeme potrebovať doklad od veterinára, že ten pes uhynul, alebo potom, pokiaľ by ho presťahovali niekde inde, tak potvrdenie z inej obci alebo mestskej časti, že tam bol prihlásený. Mestská časť zatiaľ nemá presne ujasnený postup voči neplatičom, ale plánuje vylepšiť kontrolu registrovaných psov. Je to povinnosť. Veľa ľudí si túto povinnosť neplní. A skôr by som chcela apelovať na týchto občanov, aby s nami spolupracovali a nahlasovali nám, pokiaľ vedia, že v ich okolí sa takíto psi nachádzajú. Majiteľov psov vyššie sumy nepotešili, ale sú za to, aby sa pravidlá pri stanovení dane zmenili. Ja by som bol za to, aby rozlišovali veľkých psíkov a malých psíkov, lebo my po tých malých si extrementne pozbierame a keď sa pozriete na trávu, tak vidíte veľké kopy, to znamená, je to po tých veľkých psíkoch. Ale splníte si povinnosť a zaregistrujete, zaevidujete tohto psa. Práve dneska ideme, kde manželka na miestny úrad a zaplatí. Daň je možné uhradiť bezhotovostným bankovým prevodom na účet mestskej časti alebo v hotovosti v pokladni miestneho úradu. Rača pripravila pre svojich obyvateľov veľké prekvapenie. Za dobrým filmom už nebudú musieť cestovať do multiplexov. Kino totiž prišlo za nimi. Je to už takmer 10 rokov, čo si mohli Račania zájsť do kina vo vlastnej mestskej časti. Kino Nádej definitívne spustilo oponu v decembri 2002. Pre milovníkov filmu však svítá na lepšie časy. V zrekonštruovanom nemeckom kultúrnom dome sa totiž spustí premietanie filmov. Mestská časť Rača spúšťa od februára kino. Vzhľadom na to, že v Rači a podobne aj v ostatných mestských častiach pomaly miznú menšie kina, mestská časť sa rozhodla zvrátiť tento trend a dať svojim obyvateľom práve kino, ktoré je určite lákadlom a bude lákadlom nielen v Rači, ale aj všade inde. Cítili sme spontánny dopyt zo strany občanov a preto sme veľmi radi, že podobný projekt sa nám darí zrealizovať už od februára. Premiérové premietanie je pripravené na 6. februára. Prvým premietaním bude film Lidice, v ktorom hrají dvojica slovenských hercov Roman Luknár a Zuzana Fialová. A my sme veľmi radi, že práve Roman Luknár prijal pozvanie na premiéru nášho račianskeho kina a po premietaní samotnom bude divákom k dispozícii na diskusiu. Po Lidiciach bude nasledovať film Coco Chanel o slávnej francúzskej modnej návrhárke. Na ďalšom programe kina sa môžu podieľať i občania Rače. Na začiatku budeme síce nasadzovať filmy, samozrejme podľa predchádzajúcich skúseností z podobných projektov. Neskôr však máme v úmysle dať obyvateľom Rače možnosť si z filmov vyberať, a to vždy filmy rôznych žánrov. Filmy sa budú vyberať prostredníctvom internetu, kde ľudia budú môcť hlasovať a vyberať si tak konkrétny film z širšej ponuky. Premietať by sa malo zatiaľ 2-krát mesačne a výška vstupného bude výrazne nižšia ako v mestských multiplexoch. Ak nájde projekt odozvu obyvateľov Rače a blízkeho okolia, v lete by sa mohli premietať filmy pod holým nebom. V plánoch sú i ďalšie špeciálne projekty. Máme viacero myšlienok, samozrejme všetko bude závisieť od toho, aký bude záujem zo strany občanov. Radi by sme spravili okrem samotných projekcií aj sprievodné podujatia, napríklad za účasti či už hercov z daných filmov alebo rôznych známych osobností, ktoré budú spojené či už s besedami alebo s rôznym ďalším sprievodným programom. A taktiež by sme radi spravili rôzne tematické premietania alebo napríklad rôzne trilógie populárnych filmov. Veľkolepý ples v opere už tradične otvoril bratislavskú plesovú sezónu. Postupne sa začína plesať aj v ostatných slovenských mestách a ich častiach. Výnimkou nebude ani Rača.
ktorá už po 6-krát organizuje Račišdorský bál. V sobotu 28. januára sa večer v mestskej časti Rača poniesie v slávnostnej atmosfére a rovnako ako minulý rok sa Račišdorfský bál bude konať vo vynovenej budove Nemeckého kultúrneho domu. Dámy tak budú mať možnosť opäť oslniť nádhernými plesovými róbami či nápaditými doplnkami. Na tohtoročné trendy v plesovej móde sme sa spýtali známej módnej návrhárky Zuzany Bodkovej, ktorá už niekoľko rokov oblieka slovenské celebrity či herecké osobnosti na rôzne prestížne spoločenské udalosti. Tohtoročná plesová móda nám ponúka široké možnosti, odevov aj farieb, ale ja by som vyzdvihla bielu, napríklad na túto plesovú sezónu v kombinácii s krajkou. Zdá sa, že aj naďalej zostáva najžiadanejšia klasika, teda večerné farby biela a čierna. Tento rok však v plesovej móde dominuje krajka. Na týchto konkrétnych šatách môžeme ukázať možnosť, ako zvariovať krajku, ktorá má hnedú farbu, s bielou, ktorá veľmi lichotivo potom v rámci strihu pôsobí na postave. Zaujímavosťou tohto modelu je, že sa nachádza vlastne na zadnom dieli jedna dlhá vlečka, ktorá je poskladaná z niekoľkých volánov. Pre tie dámy, ktoré uprednostňujú iné farby ako klasické, má Zuzana Bodková tiež zo pár tipov. Takisto môžeme siahnuť po červenej, modrej, napríklad zlatistej, čierna klasická farba, ktorá nikdy nevyjde z módy. Podľa návrhárky sa vraj netreba báť ani výrazných farieb či netradičných strihov. Môžeme použiť žltá farba, ktorá je v krajke, toto je zase zaujímavá krajka, pretože je ručná. Modrá farba je veľmi zaujímavá na plesovú sezónu. Červenú by som samozrejme vyzdvihla tiež do popredia v korzetovom strihu, ktorá potom lichotí dámam v rámci postavy, pretože má vystúžený horný diel. Ďalej môžeme spomenúť oranžovú farbu, zase antický strih, ktorá je dozdobená štrasovým dielom. Podľa Zuzany Bodkovej treba pri výbere plesových šiat dbať v prvom rade na to, čo chce žena na svojom tele zvýrazniť a čo naopak zakryť. A aby sme prihodili zo pár konkrétnych typov a rád, ukázali sme Zuzane Bodkovej róby, v ktorých sa dámy na Račišdorfskom bále predviedli minulý rok. Veľmi sa mi páči napríklad čierny model, v ktorom vyniknú kvety. Pravdepodobne to je vyšívaný šifón, kde kvety sú s leskom. A je to veľmi mladistvý, príjemný strih šiat. To znamená, že dáma sa určite cíti veľmi pohodlne počas toho pohybu a zároveň tento trend sa opakuje aj tento rok na túto plesovú sezónu. To znamená, že čierna farba ako taká a strih určite vyhovuje. To znamená, že ja si myslím, že keby sme ho dozdobili mierne nejakým iným detailom, tak vlastne môžeme s týmto materiálom aj tento rok zaujať na plesovej sezóne. Vedľa je dáma, ktorá má korzetový typ šiat. Zaujímavosťou je, že zo spodu jej vlastne vykúka dolná časť sukne, ktorá už je z taftu, ktorý je vlastne naskladaný, nažehlený. Je to niečo, čo robí zaujímavý detail na tej sukničke. A horný diel je dozdobený zlatým vyšívaným kvetom, čo je tiež veľmi pekné. Tieto fialové sú veľmi pekné. Myslím si, že aj fialová v trošku jemnejšom odtieni je aj na tejto plesovej sezóne vhodná. Korzetový strih takisto vyhovuje a znova sa opakujú korzety aj na túto plesovú sezónu. Napriek tomu, že každý rok káže móda iné trendy a zásady, stále platí pravidlo, že najkrajšia žena je tá, ktorá sa v šatách cíti dobre, pohodlne a sexy. A keď ste práve teraz dostali chuť na plesovú zábavu s bohatým programom a skvelým pohostením, prídite do Rače. Vstupenky na Račišdorfský bál je možné zakúpiť na miestnom úrade. Račiansky magazín sa končí. Budúci týždeň vám prinesieme reportáž zo života malých škôlkarov a tiež sa dozviete ďalšie novinky pred Račianskym bálom. Dovidenia.